Priatelia, vitajte v Nórsku. Nachádzame sa v meste Trysil na akcii Scania Winter 2025. Akcia trvá mesiac a nájdete tu ľudí z celej Európy. K dispozícii máme 19 súprav rôznych konfigurácií a kilometre ciest na ich testovanie. Scania Winter je pre mňa taký pík, čo sa týka týchto eventov, pretože prídete do zasneženej, krásnej krajiny a máte možnosť vyskúšať si to najlepšie, čo Scania ponúka. Za Cargo magazín sa nám podarilo prísť vo dvojici, čo znamená, že toho vieme pokryť oveľa viac. Preto toto video je len prvá časť z malej série videí z Nórska. Dnes sa pozrieme na pluh, škandinávsku súpravu so zabudovanými snehovými reťazmi a Smartdash, na ktorú je medzi vodičmi dosť veľká kritika. Takže momentálne sedím v súprave, ktorá má 19,5 metra, 50 tons. About 50 tons, takže máme nejakých 50 tón. Čo je zaujímavé na tejto súprave je to, že samozrejme je trošku prispôsobená škandinávskému jazdeniu. A to hlavne z dôvodu toho, že tu máme reťaze, ktoré vieme aktivovať tlačidlom. Určite ste to už niekedy videli na nejakých kamiónoch, ak nie, je to veľmi zaujímavé. Stlačením jedného tlačidla vieme spustiť systém reťazí dole pod hnaciu nápravu sola a tým pádom sa vieme dostať aj na miesta, kde by sme sa dostali možno trošku ťažšie s iným kamiónom, ktorý tento systém nemá. Takisto tu máme aj systém, pri ktorom vieme odľahčiť niektoré nápravy, aby sme zaťažili hnaciu nápravu. Takže ideme na cestu. 19,5 metra, ono to nie je veľký rozdiel medzi tým, s čím jazdím u seba v práci, čiže by to mala byť pekná prechádzka zasneženým ľadovým Nórskom. A ak budeme mať problém vyškriabať sa na kopec, máme k dispozícii reťaze. Toto je najslabší model z modelovej rady V8, čiže máme V8 530 koní, ale ten zvuk, síce je to len 530, ale ono to má stále niečo do seba. Ako si môžete všimnúť, momentálne ideme po ceste, ktorá ako je vysypaná. Je to taká lesná cesta, ale myslím si, že ak by sme sa mali báť, tak by sme sa mali báť v nejakom európskom ťahači. Teda v ťahači, ktorý nemá napríklad zimné pneumatiky, aké používajú tu na Škandinávii. O čom sme si rozprávali už pred 2 rokmi, keď sme jazdili, ale pár slov. Tu na Škandinávii majú zimné pneumatiky, ktoré sú fakt, že zimné pneumatiky. Ten pocit jazdenia na ceste, ktorá je zasnežená z ľadovateľa, ja keď som tu jazdil prvýkrát, fakt som mal trošku problém, mal som z toho zmiešané pocity, ale páni ma veľmi rýchlo vyviedli z omylu, že poviem to takto, treba mať rešpekt treba mať vždy, ale po nejakom tom jazdení týmito ťahačmi mám jednoducho, ako by som to povedal, cítim sa lepšie aj na horšej ceste. A môžete si všimnúť, že teda sedím v ťahači, ktorý má už namontovanú Smartdash, čiže tu máme novú prístrojovú dosku, jeden displej v strede, veľký displej na pravej strane, v ktorom môžeme vidieť pohľad z 2 kamier. Jedna kamera je za solom, vidíme navlek a druhá kamera mierí vlastne na tie reťaze, aby sme videli, kedy ich potrebujeme, nepotrebujeme, ako sú na tom, v akom sú stave a tak ďalej, čo je veľmi dobrý pomocník. Zase ideme dole kopcom, potiahnem retarder na 2 a nemusím sa ani dotknúť brzdy, to auto krásne brzdí celý ten systém. Je to, aj pre mňa je to stále taký čudný pocit, keď sa pozriem do späťaku a vidím tú dĺžku a tie nápravy a tak ďalej, ale človek si veľmi rýchlo zvykne. Celý tento okruh má, ja neviem, možno 10 km, ale skladá sa to
po väčšine z rovinky a vlastne smerom dole idete z kopca, kde si viete vyskúšať retarder, viete si vyskúšať to, ako sa správajú tieto súpravy pri prudkom brzdení. No a potom cestou hore, ak sú tie podmienky horšie, máte možnosť vyskúšať si napríklad tie reťaze, alebo to, ako krásne držia tie pneumatiky na ceste a vy sa viete dostať aj horším povrchom do kopca celkom priateľne a komfortne a bez problémov. Sedíš vo V8 530 50 tónovej a chlap ti povie, že tlač na to, koľko to ide do kopca, pretože sme jedni z najslabších a najpomalších tu v kopci, takže tu aspoň vidíte. Je to také trošku smutné, veď aj mne to trhá srdce, hej, ale fakt, že sedím vo V8, ktorá má tých 530 koní, zvuk je nádherný, pocit je vynikajúci, ale len sa pozriem do späťaku a už mi dýcha na krk elektrika. Samozrejme, čo sa týka nejakých diaľkových preprav a preprav na miesta ako tu v Škandinávii, napríklad na sever Nórska, ja si myslím, že 9 z 10 Norov by si radšej zobralo V8 ako elektrické auto a ja by som bol ten 10., ktorý by si vybral V8. Pomaličky je čas sa rozprávať o tej elektrike na tej mestskej a prímestskej doprave. Toto mám rád na týchto akciách, že ideš po tej ceste, ktorá je vyhradená pre akciu a pán sa ťa spýta, chceš ísť na lesnú cestu? S tým toto nie je problém. Takže momentálne sme v lese a akože hrabe to celý čas, ale zatiaľ ideme. Proste ťaháme tých 50 tón aj bez reťazí a bez toho, aby sme mali hnaciu nápravu nejako veľmi zaťaženú. Máme 7 tón na hnacej, žiadne reťaze a ide to fajn. Dobre, takže poďme si ukázať narýchlo tie reťaze. Takže držím, displej sa mení, reťaze sa nasadili a už ideme do kopca na reťazách. A dobré je to, že si to viete urobiť aj počas jazdy, nie si istý, či vyťahneš ten kopec, stlačením tlačidla si vlastne podmetieš pod kolesa reťaze a môžeš ťahať do kopca. Toto je na tom fakt, že super. OK. Stlačil som, reťaze sa stiahli späť a my môžeme ísť ďalej. Cesta, po ktorej ideme, je, že čistý sneh, ľad a aj s takýmto ťažkým a dlhým autom, ako máte postavené na tieto podmienky, viete bez problémov jazdiť. Tuna by som sa akože so svojím autom nepustil a momentálne som úplne že v pohode. Mám z toho fakt, že dobrý pocit. Kým v Európe podľa pravidiel si viete tretiu nápravu dvihnúť alebo položiť na cestu, alebo sa automaticky spustí, ak sa auto zaťaží na nejakú váhu, teda tá náprava zaťaží na nejakú tú váhu. Tu na hore v Škandinávii je to úplne iné. Tu je to všetko nastaviteľné. S tlačením tlačidla si viete kľudne aj pri rýchlosti 80 km za hodinu nastaviť zaťaženie hnacej nápravy. Momentálne som sedel v súprave, kde som asi pri 70-ke vedel zaťažiť hnaciu nápravu na 17 tón. 17 tón. A s tým sa už dá pracovať. A toto je vec, ktorú inštruktor vedľa mňa označil ako Magic Button. Magic Button pre vodičov v Škandinávii je to, že si vedia zaťažiť hnaciu nápravu aj na 18 tón. Takže momentálne sedím v posýpači, odhrňači, jedno s druhým, s tretím dokopy. Je tu toho extrémne veľa okolo mňa. Máme tu Smart Dash, plus tu máme všetky ovládacie prvky na veci, ktoré potrebujeme. Gramáž, koľko soli sypať, koľko metrov, ako veľmi vlastne rozmetať tú sol za sebou. A tento pekný ovládač ako z lietadla slúži na prednú radlicu. Ideme sa na tom povoziť. Ja som strašne zvedavý, sedím v tom prvýkrát a mám z toho veľmi dobrý pocit. Toto je pre mňa prvýkrát, kedy vidím vlastne niečo, že pred sebou. Človek, ktorý jazdí na kamióne, je zvyknutý, že pred sebou má len to čelné okno a to je všetko. A teraz máme pred sebou minimálne 3-4 metre osadený pluh, čiže je to taký trošku nezvyk mať tu niečo pod sebou, ale
Takže pípal nám predný senzor zrážkový a hlavne kvôli tomu, že máme pred sebou pluh. No. Takže máme 6x6 560, super. I don't know what's there, it's only snow there. Takže pluhujeme. Okay, it's first time for me, you know. Kokso, tak s týmto makať musí byť, že totálna zábava. Nechceš, ja neviem, čo je pod tým snehom, či to je len čistý sneh, asi to bude len sneh, ale človek nechce to nejako moc pritlačiť do tej haldy snehu, chce sa nejako udržať a keďže s tým jazdím teraz, že úplne prvýkrát, tak je to pre mňa trošku... OK, it's OK. Takže som dvihol. Všetko sa tu deje veľmi rýchlo, pán na mňa rozpráva mi, čo mám robiť, ako mám robiť, koľko mám ísť, ako veľmi mám tlačiť. Zase som pustil pluh a ideme, rozbehneme to na 30. O tom to presne je. O tom to presne je, vyskúšať si niečo, čo by ste si za normálnych okolností absolútne nemali šancu vyskúšať. Can I go a little bit more into the snow? Go 30, and then you see how much you can go in. For sure. Just speed up to 30. Takže druhé kolo, rozbehneme to na 30. Je to taký boj trošku s tým autom, ale... Všetko je to len o tom nájsť si tú správnu trať, akože nájsť si ten balans, aby som do toho moc nevletel do toho snehu. No dobre, takže čo som si tu rozbil, si musím napraviť, čiže teraz more left, OK. Takže tu potrebujem teraz všetko, celý ten sneh vrátiť späť pre ostatných, aby si ho mohli trošku užiť. Toto sú presne tie zážitky, toto sú presne tie momenty. Mám tu všetky tie ovládania, moc do toho nechcem nejako rýpať, nepotrebujeme soliť, išlo len o to vyskúšať si ten pluh, ktorý akože je celkom dosť, som prekvapený z toho, ako je to automatizované, hej? Že ten pluh dokáže pracovať sám a vodič sa môže plne sústrediť na to, jazdiť a držať tú správnu stopu na to, aby tie cesty dokázal čo najefektívnejšie vyčistiť. Toto je super, výborné, vravím, palec hore za ďalší skvelý zážitok. A teraz sa poďme spoločne pozrieť na novú palubovku Smart Dash. Niektorí z vás ju máte namontovanú vo svojich trakoch a my sme počuli, že sú s ňou problémy. Tak sa na to poďme spýtať. Stihla sa už na tento systém vzniesť aj kritika, ale aj k tomu sa dostanem. Poďme pekne po poriadku. Čo sa nezmenilo, keď sa pozriete na volant, tak ostali tu tie isté tlačidlá ako doteraz. Takisto ovládanie tempomatu zostalo tam, kde bolo. No ale toto sa nám tu zmenilo. Aj keď niektoré tie prvky zostali, napríklad to, že na ľavej strane, tuto, aj na pravej strane máte tie stĺpčeky a tie si viete prispôsobovať. To znamená, teraz tam je driver trainer, ale keby som chcel, viem si to zmeniť a viem si to zmeniť tak, čiže aj tu. A viem si to zmeniť tak, že tuto v tom hlavnom menu, ktoré si prepínam klasicky, si navolím, čo chcem vidieť a potom, keď vleziem do toho menu, tak tam mám možnosť zvoliť si, že to chcem mať vpravo alebo vľavo a tým pádom by sa mi to zobrazilo. Ak nechcete mať takéto množstvo informácií pred sebou, tak stlačíte takto šipku a prepne sa vám to do toho úsporného alebo jednoduchého módu, alebo ako to mám nazvať. To znamená, máte tam len absolútny základ, aby vás tam nevyrušovali ďalšie informácie. Čiže toľko k tomu displeju, ktorý je pred vodičom. Presuňme sa na pravú stranu. Tu je dotykový displej infotainmentu, ale ostali zachované niektoré fyzické tlačidlá a to práve preto,
že ja osobne tiež nie som fanúšik dotykových displejov. A zvláštne za jazdy a úplne zvlášť nie v nákladných autách, keď musíte triafať niekde do rôznych týchto dotykových tlačidiel. Čiže tuto to máte, hop, vidíte, tuto sa mi to nastavuje o mnoho horšie, ale môžem si to tuto pekne nastaviť dotykovo. Čiže nastavenie auta, takisto teplota, maximálne vykurovanie, nastavenie klímy, svetlo, hlasitosť, alebo to vypnúť, toto všetko viem vyriešiť tuto na tej lište. No a ostatné veci už sa ovládajú dotykovo. Čiže vidíte, je tu navigácia, je tu hudba. Čo ešte nie je zatiaľ možné, je párovanie telefónu cez Android Auto alebo Apple CarPlay, ani cez kábel, takže normálne cez Bluetooth si iba viete prepojiť médiá. Má to prísť, robia na tom. Myslím, že by to, neviem, či to bude tento rok, ale v tom ďalšom update by to už malo byť. To, čo som ale zachytil od viacerých z vás, je, že ten Smart Dash zvykne zamrzať, takže samozrejme sme sa na to pýtali, že či o tom vedia, že tak z kuchyne nikdy vám tá značka nepovie, že jasne vieme, je to zlé a proste mrzí nás to. Čiže tá odpoveď bola áno, samozrejme vieme o tom a maximálne na tom pracujeme, ale potom sme mali takú debatku už po večeri, menej oficiálnu, a naozaj ako tí inžinieri nám hovorili, že veľmi intenzívne a veľké úsilie sa vyvíja, aby sa to čo najskôr opravilo. Takže áno, deje sa to, nie je to úplne možno spoľahlivé. Toto je spätná väzba od vás, to ja neviem vyhodnotiť, ale počul som od viacerých, že to zvykne mrznúť, a od Scania zase viem, že na tom extrémne makajú, aby to opravili. Posledná vec, ktorá, to je skôr taká zaujímavosť, Scania využívala dve kamery a teraz tie dve kamery sa integrovali sem, čiže už nie sú na dvoch rôznych miestach, už sú iba tu a dokážu zachytiť aj chodca alebo cyklistu, a vtedy sa vám to zobrazuje tuto, to ukážem konkrétne v tomto nastavení, tu by sa vám to zobrazilo, že auto zachytilo chodca, že prechádza, alebo cyklistu, a tým pádom by vás na to upozornilo. A update dostali aj bočné kamery, ktoré sú zvonku, a samozrejme dole je radar. Tuto to vidíte, on je teraz pred autom a okamžite sa mi to zobrazilo tu a bliklo mi to aj tu po stranách a vidíte, že mi to svieti. Takže takto vás auto upozorňuje, pokiaľ máte niekoho v prvom bode, alebo teda v okolí auta. Nemusí to byť nutne mŕtvý bod, lebo ja ho napríklad teraz vidím, ale ak by som sa pozeral inde alebo niečo podobné, alebo by sa postavil sem, kde ho nevidím, tak auto ma na to upozorní. Všimli ste si, že toto je dosť veľký displej, môžete mať aj menší, a to podľa mňa bude opcia pre tých, ktorí budú mať rôznym spôsobom upravené autá, pretože ak potrebujete mať viac gombíkov, čiže nestačí vám táto plocha, teraz hovorím o gombíkoch na ovládanie tej prestavby, tak viete si objednať menšiu obrazovku, ona končí zhruba niekde tu, a tu vám vzniká priestor, kde si ešte viete dávať všetky tieto ovládacie gombíky, pretože vidíte, že keď máte Smart Dash, tak tu vám zmizol celý ten panel, ktorý je v tých klasických autách, klasických palubovkách od Scanie, ale teda takto je to riešené, že si dáte menší displej a tu vám vznikne miesto. Keďže raz vidieť je lepšie ako 100-krát počuť, tak takto to vyzerá. Našiel som auto teda s Reného pomocou, čiže keď potrebujete viac gombíkov, toto je tá menšia obrazovka a tu vám vzniká ten priestor. To je presne dôvod, prečo je to vlastne celé takéto predĺžené. Tu máme našu krásavicu. Tak na dnes všetko, celkom vyživú. Bolo toho dosť, 19 aut, ale stihli sme to všetko. To najdôležitejšie a to najzaujímavejšie pre vás sme vám, dúfam, spracovali. A ak sa vám toto video páčilo, tak nám hoďte like, odber a tešte sa na ďalšie takéto akcie plné informácií pre vás. Čaute. Čaute. Dobre, paráda.